No som v Klístskom Hradišti, na hornom konci za dedinou. Tam niekde je tá vyhliadková väža. Aj tie dve jaskyne. V jednej som bol, na tú druhú si absolútne neviem spomenúť. Fučí vietor, musím hulákať do toho. A minule som sem išiel, až tam vzadu v strede, tam je taká tabula, alebo čo tam je. Išiel som po tejto lúke, po tejto ceste, tu naznačená polná cesta, ale nemínim špekulovať. Nie som ani postratý. Ale nemínim jazdiť po pozemku. Lebo je to aj trestný čin. Jazdíš po pozemku, po poli, po roli. Keď sa dá, tak človek zrešpektuje domácich, keď by sa mi nelúbilo, keby mi niekto lietal len tak hore dolu. No a tu bol ten plúcnik, vtedy, ak som tu bol, ale tento rok si myslím, že ešte tu nebude, že je nejak skoro. Ale ťahá ma na to miesto, lebo bol krásny, veľký. V Kráľovciach v záhrade tiež na tom pravom konci, aký cintorín, tam je tiež taký pekný. Len sa mi marí, že ja som našiel ten plúcnik v chladnejších oblastiach, ako je toto. A tam už bol vylezený. Tu není nič. Aké je to medzi týmito horami, s tými vetrami. Môže to tu viacej ochladzovať, takže on nemusí výjsť. Ako výhľady sú pekné. Je tam vzadu je taký dvojkríž, betónový. To hore. A od neho doprava sa dá dostať tiež tej uholnej bani. Lebo dá sa ísť aj tam z tej križovatky, jak je tá rampa naľavo od cesty. To sa ide do kopca, toto sa ide z kopca. Tu sa príde pri tej zasypanej šachte a potom sa ďalej musí prejsť ešte tej, čo je to zabetonovaná. Také dve kladivá sú tam v tom betóne otlačené. Tam má cez 60 metrov. To je tam, kde som to filmoval. Ako výhľady sú tu pekné, sú tu tí štále všelijaké po okolí. Tuto. Kto sa chce len tak potúľať a nejak si nemysleť na nič. Aha, tam je. Tu je tá rozhľadňa. Taká malinká, ale trošku vidieť. S nej širšie okolie. Tu niekde, to sú tie jaskyne. Tam napravo ten kopec. Ako sú bez výzdoby, len normálne hladké steny. Jedna sa vojde donútra a ide sa doprava takou uličkou. Tá je taká užšia, asi tu má nejakých 6 metrov, 7. Bacha, visí tam Batman niekde. Ukáž nič. Ešte je skoro. To nevylez. Plúcnik, ani listy ešte nie sú po plúcniku vonku. Však je marec. Čože by som chcel. Ale môžem si pozrieť do archívu fotky, kedy to bolo fotené. Trošku zamračený deň. Ale pachaj, na veterná strana môže veľa urobiť.
slnku, ako je to otočené. Stačí 50 metrov a pomenia sa normálne podmienky. V robote sme mali všetci kam okolo kolegovia, tam sme kašľali, aj kašľujeme ešte. Minulý týždeň ma drhlo. Asi to tiež nie je fajn. Ale len toho plucníku naoberám, preto nazbierám, lebo veľmi dobrý čovo. Keď sa tam dá medík, tak je úplne perfektný. Hlavne pre deti malé, človek má problém na nich dostať všelijaké sirupy. Dobrý je na uvoľňovanie hlienov. Je taký medový, fajnový. A ešte keď sa pripletí tá bylinka človeku medzi zuby, tak je taká mekunka, tak sa dá normálne požuť a zjesť. Není to aj také suché, jak repík. Kde sa ženieš, Dilino? Uvoľni sa, Ježišmaria. Ostal som pri tom obecnom. Porobil som nejaké príspevky. No, to je ešte chladno. Pri tej Nitrici bol pekný veľmi. Tam je zase 5. ochranný stupeň. Ale ako bolo to ešte pred tou rezerváciou, ten plúcnik. Ale nemienim sa s niekým dohadovať, že som to natrhal tam za... Sú také maličké uličky v tých kríkoch. Každú chvíľku. Zatiaľ chodí vysoká. Majú porobené prechody, všelaké tie chodníky svoje. Nič, ale máme aspoň dušu na mieste, že ešte nič nerastie, tu je ďalší prechod. Takže mi nič neujde. Lebo plúcnik hrozne rýchlo vybehne a aj sa schová. Potom sa stanú také listy, také kopiovité listy, také frkané, takými blečými škvrnkami. No. Hoj! To musel už takto oddrapiť. Ani mám tu nožík. Jej! Ježišmária! No, takže tu to bol. Nemôžem povedať, že chvála Bohu, že není. Ale není ešte nič. Ani náznaky, ani lístočka. Lístočka není vyhnatého ešte po ňom. Dobre, vieme, na čom sme. Však aké zloženie kameňov, kremene. Nezbieram tí kameň, ale keď idem, tak mi plesknú oči dole vždy. To má už človek z detstva vypostovaný ten zrak. Keď
Som aj hľadával na poli nejaké nálezy. No nič. Dobre. Musíme skonštatovať, že ešte nerastie. Ešte mi to aj dlho potrvá. Pokiaľ vyleze. Á, myška. No čo, vylezeš von?